Veď od nás včera otecko odišiel. Kam išiel? Nenekšie, otvor tie dvere. Nový romantický seriál. Ešte som neskončil, Mare. Porozprávame sa o tvojich slabých miestach. Počúvaj, toto skončí veľmi zle. Dcéra veľvyslanca, odtiaľ to odíde. Veľvyslancova dcéra. V pondelok o 21:40 na Doma a 10 častí v predstihu na Vojo.